Spoločnosť Profesia podporuje TEDx Bratislava niekoľko rokov. Myslíme si, že je to veľmi zaujímavá, inšpirujúca konferencia, hlavne pre mladých ľudí, ktorí potrebujú možno z toho iného uhla zažiť inšpirujúcich ľudí, zamyslieť sa na niektoré témy, ktoré trápia spoločnosť celkovo, celosvetovo. Školstvo možno zabíja v niektorých ľudí kreativitu, tie inšpiratívnosť a podobne. A práve TEDx konferencia má slúžiť na to, aby ich naštartovala možno k takej väčšej odvahe, skúšať nové veci, nové nápady, byť kreatívnejší, zamysleť sa na novými ako keby myšlienkami. Profesia si uvedomuje, že tých kvalitných, šikovných ľudí je na Slovensku nedostatok. Možno práve takéto konferencie môžu naštartovať mladých ľudí k tomu, že budú chcieť sa učiť a budú chcieť skúmať nové veci.